Rollins pobúril svojich fanúšikov. Tanečník Matej Chen vychováva svoju nevlastnú dcéru. A zoberieme vás do Los Angeles na Červený koberec, kde uvidíte svetové celebrity a ich najkrajšie roby. Je toho ale oveľa viac. Vítajte v Top Star. Na muža, že nám doma nepomáha, ešte aj robí neporiadok. Nie ste samé. S týmto problémom sa veľmi šikovne vysporiadala Adela Banášová. Svojho priateľa Peťa nazvala jednoducho umelcom. Peťo Modrovský je super partner. Marian Labuda sa bojí smrti, prezradil, s kým sa chce stretnúť v nebi. Boský kajak odprepisuje majetky. A zoberieme vás do Los Angeles na Červený koberec, kde sa vám najznámejšie herečky predvedú v nádherných robách. Vydržte, o chvíľu sme späť. Víte, čo robí v súkromí hudobník Marian Čekovský? Napoviem vám, je z neho zberateľ. Čoho? Skúste si tipnúť, ale rýchlo. Zbieram zblázniť, keď sa na Červenom koberci objavila speváčka Mariah Carey po boku so svojou láskou a aktuálne už aj snúbencom, austrálskym podnikateľom. Objektívy boli namierené i hneď na jej ruku, kde sa blišťal riadny diamant. Partner hudobníčky musel poriadne prevetrať bankové konto. Konečne vám ich môžeme ukázať. 12 najkrajších dievčat Slovenska a jednu náhradničku, ktoré zabojujú o titul Miss Slovensko 2016. Dnes sa oficiálne predstavili verejnosti. Pár dní na našich obrazovkách štartuje nový sitcom, v ktorom hrá v hlavnej úlohe Božidara Turzonovová. A hoci sa volá Dovidenia stará mama, nikto nikam neodchádza. Veď pozerajte sami. Matka moja... Sajfa sa možno už onedlho stane otcom, teda aspoň o tom sníva. Má to však jeden háčik, kvôli ktorému musí počkať. Už čoskoro